Prvé výsledky ukazujú, že je všetko v poriadku. Okrem toho som vás objednal na testy, ktoré potvrdia krvnú skupinu RH faktor a krvný obraz. Dobre, ďakujem. Všetko OK? Áno. Nemalo by byť? No tak dúfam, že to bábo si nechcete dať zobrať. Johana. Nie. Nechcem si ho dať zobrať. V žiadnom prípade. Dobre, veď ja sa len pýtam. A prosím vás, chcela by som ísť domov odpočívať. Mohli by ste mi pripraviť revers na podpis? No tak to v žiadnom prípade. To je Johanka. Počujete, vy ste tu odkedy doktorka? No tak to je hádam jedno, nie? No tak to určite nie je jedno. Ja by som vás chcela poprosiť, aby ste si to premysleli a možno ešte zostali. Ale prečo? Tak sama dobre viete, že počiatočné štádia tehotenstva sú dosť premenlivé a hlavne ste mali naozaj stresujúce obdobie. Ja by som vám odporúčala zostať aspoň jeden deň. No tak to minimálne. Aspoň na pozorovanie. Dobre, fajn. Tak zostanem. Ale prosím vás o diskrétnosť. O mojom stave sa nikto nesmie dozvedieť. Samozrejme. To čo malo znamenať? Čo? Čo? Ty veľmi dobre vieš čo. No neviem. To si sa ako k nej správala? Ako? Johanka, ty si jedno inteligentné dievča a veľmi dobre vieš, ako sa k pacientom správame. Dobre, no tak bolo to trochu osobné, no tak som sa nechala uniesť, no. Už sa to nestane. Nestane. Dobre. A akože ako osobné? No vieš, keďže je Adriana tehotná, tak je 50-50 šance, že to bude Kubové dieťa, takže... Chápeš, to môže byť môj súrodenec. Možno. No tak toto by mi v živote nenapadlo. Nie, to super. No strašne super. Tak čo, poďme za Norou? Zbláznila si sa? Ani Noro, ani Zima sa to nesmú dozvedieť. Adriana si toto musí vyriešiť sama. Nás dvoch sa to netýka, jasné? No, tak to hovor za seba. Dobre, mňa sa to možno týka. Johana. Šup.